To sme vôbec nečakali. Každopádne, ja si vás tak sledujem ako celý koncert, pozerám sa, lebo uvažujeme nad tým, že ak ešte pôjdeme niekedy turné, takže to bude celé nasadenie. No lebo sme si mysleli, že už nevládzete chodiť a tak. Ale, čo je potešujúce, tak teraz zase uvažujeme opätovne, že by sme to urobili aj na státe, pretože vidím medzi vami kopec mladých ľudí. Takže tí mladí, zvihnúť ruky hore, poďme. Tak si fážia niektorí. Dobre. Tak chcel by som upozorniť tých mladých, aby sa teraz pozerali okolo seba na tých pokročilejšieho veku, hej. A všímajte si, čo sa bude diať pri ďalšej pesničke. Oni začnú tak divne skákať. Nevšímajte si vôbec, keď bude letieť okolo protéza alebo niečo podobné. To už nebudú to zvekom bývať takto. Pretože pri tej ďalšej pesničke sa zásadne musí skákať. Tá pesnička má názov... Hovno. Náročí! Sedíme v tme na lúkach, pravia nás.